Pani poslankyne, páni poslanci, pozerám dnešné zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Líči, ktoré bolo zvolené podľa paragrafu 12 odsek 1 zákona číslo 369 z roku 95, kde som zriadený. Pozvaní boli všetci poslanci Mestského zastupiteľstva. Podľa prezenčnej listiny konštatujem, že je prítomných 12-18 poslancov, čím je zastupiteľstvo uznášania osobné. Ospravedlnení poslanci pán Dudoň, Kozák, Macková, Gašparíková a Sediak. Dnešné zastupiteľstvo sa bude riadiť programom, ktorý ste obdržali v pozvánke, takže procedurálne dávam hlasovať o bodoch 1 a 4. Kto je za? Ďakujem. Podľa materiálov sme chceli doplniť bod číslo 5, návrh na uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o bezodplatnom prevode vlastníckého práva mesta Byča na Severoslovanské vodárne a kanalizácia AS Žilina v rámci stavby podkanalizovania Byča, mestská časť Žilina, hlavná Žarinec. Ale po dohode s pani kontrolórkou tento bod nebudeme dávať ako doplnenie. Chcem k tomu bodu len povedať, že bezodplatný prevod nie je v súlade so zákonom o majetku obci a nakoľko Sevák poslal zatiaľ návrh zmluvy len o bezodplatnom prevode, tak v podstate takéto niečo nemôžete o takomto niečom hlasovať, pretože nemá to oporu v zákone o majetku obci ani v našich zásadách. Takže bude sa hľadať nejaké iné riešenie alebo ako sa dohodne so Sevákom. Vysvetlili sme si aj s pani kontrolórkou, že potom je naformulované uznesenie na to, aby sme dostali stavebné povolenie. My sme sa teraz dohodli, je tu Roman predseda okresného úradu, teraz sme si stavebné povolenie okresného úradu Byči odboru životného prostredia. Takže my napíšeme žiadosť, na základe ktorého paragrafu a konkrétneho zákona je potrebné takéto uznesenie, lebo my ináč to stavebné povolenie nedostaneme. Takže potom si vyriešime túto časť a s Jarkou Kramarovou a so Sevákom budeme hľadať nejaké riešenie, aby ste predsa len mohli, ak to je nutné podľa zákona, to čo som hovoril, že z hľadiska životného prostredia, to uznesenie schváliť, tak by sme ho potom urobili v inom znení alebo v zmenenom znení, alebo už neviem, po dohľadu ja presne stanoviť. Takže dostali ste v materiáloch, ale hlasovali ste o bode 1 a 4, čiže návrh číslo, doplnenie číslo bodu 5 nepredkladám. Má niekto iný návrh na doplnenie alebo zmenu? Pokiaľ nikto, tak ideme v ďalších veciach, ktoré sú v zmysle povinností pre zastupiteľstvom za overovateľov zápisnice. Návrhujem pána Martina Gajdušika a meníme pani Gašparíkovú na pána Greguša. Má niekto návrh na zmenu alebo doplnenie? Pokiaľ nikto, dávam hlasovať, kto je za to, aby overovateľa zápisnice boli pán Gajdošik a pán Greguš. Jednomyselne, ďakujem. Na druhú komisiu navrhujeme zložení pán Vladislav Greguš ako predseda komisie, Ľudový Robárek a Mária Chudieková ako členovia komisie. Má niekto návrh na zmenu alebo doplnenie? Pokiaľ nikto, dávam hlasovať, kto je za to, aby návrhová komisia pracovala zložení pán Greguš ako predseda a pán Robárek a Chudieková ako členovia. Opäť jednomyselne, ďakujem pekne a za zapisovateľku určujem pani Máriu Kučiaru. Takže ideme k bodu číslo 1. Návrh na predloženie žiadosti o spolufinancovanie projektového zámeru obstarávania komunálneho traktora pre údržbu verejných priestorov v meste Byča. Je to uznesenie číslo 30. Mestské zastupiteľstvo poprvé prerokovalo realizáciu investície obstaranie komunálneho traktora pre údržbu verejných priestranstiev mesta Byča, ďalej projekt vo výške 39 990, podľa prijatie dotácie z environmentálneho fondu vo výške 39 990 eur v súlade s bodom číslo 1 na financovanie projektu. Po tretie, zabezpečenie finančných prostriedkov z vlastných zdrojov mesta Byča na spolufinancovanie projektu, a to minimálne vo výške 1% z opravných nákladov projektu a ich využitie na spolufinancovanie projektu. Po štvrté, návrh zmluvy o poskytnutí podpory z environmentálneho fondu formou dotácie. Rímska 2 schvaľuje realizáciu investícií obstarania komunálneho traktora pre údržbu verejných priestranstiev mesta Byča, ďalej projekt vo výške 39 990 eur, po druhé prijatie dotácie z environmentálneho fondu vo výške 39 990 eur v súlade s bodom číslo 1 na financovanie projektu, po tretie zabezpečenie finančných prostriedkov z vlastných zdrojov mesta Byča na spolufinancovanie projektu, a to minimálne vo výške 1% z opravných nákladov projektu a ich použitie na spolufinancovanie projektu. Po štvrté, návrh zmluvy o poskytnutí podpory z environmentálneho fondu formou dotácie.
Ako už som sa to raz pýtal, ja tomu nerozumiem, ale my to potom, Je to je to vlastne to isté. vzorové. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán kolega Cigánik, ktorého sa to týka, má rovno pohreb, Lubo je tu, čiže už po niekoľkokrát sa pokúšame získať stroj z environmentálneho fondu, takže uvidíme, aká bude zhoda okolností, či to bude stále. Je tam 1%, takže myslím si, že sa to oplatí, tak z môjho pohľadu všetko. Ja by som sa možno chcel opýtať, pretože pán primátor, že aký to je komunálny traktor? Len to sa tak lebo to veľký asi nie je. Je také ako hravou, ešte tam parkujú tie v tom... Je malé. Také maličké niečo. No, nie to je malé, také je to normálne, nie je to ten obrovský veľký traktor, ako malý, Trošku ale menší je je. stredná trieda. Áno. No, také menšie. No, to je. No. Lebo sa mi to zdalo na traktor malo peniazy. Málo peňazí, je na veľký traktor. Ale má to kabínu normálne, Aha. nie že to je malo kabínu. Je nefučená. Áno. Keď sa nikto neprihlásil, tak ukončujem diskusiu k tomuto bodu. Nebudeme sa prezentovať, takže budeme hlasovať. Kto je za uznesenie číslo 30, tak ako som ho prečítal, kto je za? Čiže keď sme hlasovali jednomyselne, takže nemusím sa pýtať, kto sa zdržal, ako bol proti, takže konštatujem, že Mestské zastupiteľstvo uznesenie číslo 30 schválilo. Ideme k bodu číslo 2, návrh na predloženie žiadosti o spolufinanciu projektov zámeru vybudovania športového ihriska z Umeľov právo z Osotry meste Byča. Je to uznesenie číslo 31. Mestské zastupiteľstvo poprvé prerokovalo za predloženie žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci programu výstavba, rekonštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry na základe výzvy číslo 2025/002 Fondu na podporu športu na projekt vybudovanie športového ihriska z Umeľov právo a Osotry meste Byča. Po druhé, zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia finančných prostriedkov z Fondu na podporu športu. Po tretie, zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie projektov v výške minimálne 30%, to je 294 855,93 centov. Po D, zabezpečenie financovania neoprávnených výdavkov projektu z rozpočtu mesta Byča. Dínska 2. Schvaľuje poprvé predloženie žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci programu výstavba, rekonštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry na základe výzvy číslo 2025/002 Fondu na podporu športu na projekt vybudovanie športovej ihriska z Umeľov právo a Osotry meste Byča. Po druhé, zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia finančných prostriedkov z Fondu na podporu športu. Po tretie, zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinanciu projektov výške 30%, to je 294 855,93 centov. Po štvrté, zabezpečenie financovania neoprávnených výdavkov projektu z rozpočtu mesta Byča. Po tretie, návrh zmeny rozpočtu mesta Byča, rozpočet na tabulku číslo 12 roku 2026 17.3.2026. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec Čušovík. Ale ja neviem, tak si chcel mi to povedať k tomu pán primátor, či... Môže. Si sa nadýchol, vieš, tak... Som ti dal slovo, nech sa páči. Dobre, ďakujem. Ja sa teda chcem len opýtať na pár otázok. Ja teda tento projekt rozhodne podporím. Ja som rád, že ak sa to teda dúfam, že sa to podarilo, ak si tak správne spomínam, takže to možno nejaké 10 ročie, čo bojujeme o tú umelú trávu, aj keď teda možno na základe nejakých komentárov sa zdá, že nie alebo podobne, ale vôbec nie je práve, že naopak. Len ja by som sa chcel na pár otázok ešte opýtať, lebo myslím si, že tých 300 000 nie je zrovna malý peniaz, tak len chcem v tom tak nejak veci ujasniť. Chcel som sa opýtať, vlastne my sme teda na tom ministerstve športu asi neboli úspešní, to je to, čo sme vlastne schváľovali po minulé zastupiteľstvo, čiže teraz predkladáme len žiadosť a tiež ešte v podstate dúfajme, že to vyjde tak, správne to chápem. Na úrade vlády priamo pani Radkyňa telefonovala na štátny fond, teda na ministerstvo športu s tým, že je uznesenie vlády o financovaní tohoto ihriska. Ona jasne deklarovala, že oni momentálne nemajú peniaze na to, aby vedeli to priamo z ministerstva športu. Že teraz je najideálnejší čas, lebo sa to dáva do 18. marca. 18. marca využiť štátny fond rozvoja bývania, takže sme sa s kolegami pustili do podmienok, rozvoja bývania, to na podporu športu, tak sme sa pustili do všetkých tých papierovačiek, nazvem to tak, s tým, že jedno teda z podkladov je aj takéto uznesenie, takže preto sme to pripravili v takéto forme. Potom
Ďakujem za odpoveď. By som sa chcel opýtať, my už máme asi aj nejaký inžiniering, predpokladám k tomu hotový aj nejaký projekt a podobné veci. Tomu som chcel povedať, že ma trošku mrzí, že teda to neprišlo nejako aj tu nám, že by sme videli nejaký projekt, že... Prečo sme to nedali? Nemáme mu tu chodiť do nej zaštiť. Mám ho tu. No, tak mi sa páči. To je na prírodnej tráve, čiže tá tráva, ako je teraz, tak sa A to nemusíme teraz, máme to elektronicky, že by sme to aj potom mohli by ste nám to potom zaslať, či? Ja sa ospravedlňujem, určite vám to dneska, keď skončíme zastupiteľstvo tónov všetkým 18 poslancom. To zase nemusí byť úplne dneska. Všetkým poslancom, dobre? Je to úplne jednoduchá vec. Dobre, ja len to som sa chcel, že aby sme v podstate o tom vedeli a aby sme videli, že ako to bude prebiehať. A ešte som sa chcel opýtať na otázku, že keďže to financujeme z verejných zdrojov, bude to taký postup, ako je aj pri športovej hale, že budeme musieť tam mať nejakú spolúčasť verejnosti alebo škôl, aby sme teda ten projekt vykryli. Áno, čiže takisto to budeme musieť prebiehať nejakým spôsobom, že budeme prenajímať nejakú časť, alebo budeme teda tú verejnosť nejakým spôsobom do toho, je tam to percento tiež nejaké, hej, že... Určite je to podmienka. Ešte raz chcem prihlásiť, že ako šéf klubu sme sa dohodli, že vzhľadom k tomu, že veľa rodičov vidí, že keď sú jarná alebo jesenná časť, že nemôžu všetky deti trénovať na tej maličkej umelej tráve, alebo športovej, alebo na mierovej, na Lamio, tak preto som navrhol, aby sme išli týmto riešením, lebo na umelej tráve môžeme mať od 1.1. do 31.12. Takže z tohoto dôvodu sme sa uznesli ako v rámci futbalového hnutia, že toto je najlepšie riešenie. Preto tým, že som dostal informáciu, že nedá sa to cez ministerstvo, lebo nemajú peniaze, tak som rozhodol, že predložíme žiadosť na fond na podporu športu s tým, že sú tam doklady. My sme tie ostatné doklady predložili, my si splníme veci, je tam dokonca Slovenský olympijský výbor, potrebne to riešime, pán šéf je mimo Slovenskej republike, tak mali by sme dostať prehlásenie, už máme od Slovenského futbalového zväzu a jasne som deklaroval, že chceme aj ostatní, čiže školy, škôlky, plus sme chceli ešte aj gymnázium, lebo je to vlastne na športovanie aj pre ostatných. Takže z tohoto pohľadu my všetky tieto doklady máme na základe môjho rozhodnutia a potom už je vecou, keď to získame do majetku obce, mesta, takže sú vlastne dané, ktoré prejdeme pokyny, ktoré schválite, či my to dostaneme, lebo už to tu bolo, že my máme majetok, ktorý sa týka, alebo teda máme mať majetok, ktorý sa týka aj externých dotácií, máme ho mať riadne zaevidovaný a má byť potom aj uvedený, kto ho spravuje, za akých podmienok. Takže aj z tohoto pohľadu pripravíme podklady, za akých podmienok sa môže prenajímať tretím osobom. Jasne, že keď to bude schválené, tak ho musíte schváliť najprv futbalovému MFK Byča, čiže našemu, a potom, keď sú iné veci tretím stranám, pokiaľ to my nemôžeme, čo my nemôžeme, ako toto, tak môžeme za podmienky, ktoré schválite vy. Dobre? Takže toto nás čaká, ale to predbiehame, lebo ja som v fáze, že tento doklad potrebujeme na to, aby sme vôbec mohli podať pozajtra žiadosť. Zase sa bavíme o tom, že už predbiehame veci, ako to bolo postavené. Toto je jeden z návrh uznesenia, aby sme mohli požiadať o fond na podporu športovou dotáciu. Jasne, tomu rozumiem, len sa pýtam vlastne, ako je to v tom projekte teda nastavené, takže verejnosť tam ja, alebo teda budeme hľadať, je tam tá, neviem, ak 70... To nepotrebujem, aby sme v projekte v tomto už riešili. My sme len napísali, že chceme, aby tam bolo využitie prvom rade športových a aj školských vecí, tak tento druh uznesenia pripravili to kolegové, je potrebný pre podanie tej žiadosti. A my sme ešte nerozhodovali o tom, že či bude verejnosť za aký podmienok, či 2 hodiny, či 40 minút, to je vecou, ktorú budete schváľovať, keď to dokončíme, skolabujeme, odozdáme a získa to majetok mesto Byča a vašim rozhodnutím bude zverené do majetku MFK Byča, alebo mne to je jedno, Jožka Mechvičku, alebo Hadzanárskeho klubu, to je jedno. A môžete stanoviť, že to môžeme prenajímať my ako MFK Byča s vašim odsúhlasením, alebo nie, bude to príjemné, ako máme prenájom športového. Ale toto nie je predmetom teraz. Schválujeme to, že použijeme 300 000, to som sa chcel opýtať, že či to pôjde z tých peniazí z úveru, alebo už máme nejaký záverečný účet, že odkiaľ pôjde toto financovanie, ak by išlo? Máme aj načrtnutý záverečný účet a máme aj úver. Čiže môže byť kombinácia. Môže byť aj to, aj to. Dobre, som
len fakticky spomínajú tie sumy, ktoré som chcel spýtať presne, či vlastne však apelové zastupiteľstvo sa blíži, takže potom hľadáme na tie ďalšie investície, že vlastne či banka teda povolila to zmenu, že očerpania toho úveru. Určite, máme predĺženie. Kde? Tento týždeň by sa malo podpisovať zmluva o zmene úverových podmienok, kde bude zmenený len termín čerpania úveru a účel čerpania na kapitálové investície v roku 2026. Nebude sa hýbať s lehotou na splácanie ani s výškou úroku. Takže je to všeobecne, je tá výška úroku. Tu sme už vynechali aj kvôli iniciatívu, to sa nedá, aby sme mali do konca apríla. Čo som sa ešte chcel spýtať vlastne, že potom zo strany mesta je že nejaký plán na tento rok, čo sa týka nejakých takých väčších investícií, ktoré plánujeme z toho, aj s tým, že predpokladám, že nie ale nejaký poslanci budú dávať nejaké svoje návrhy, že vlastne v akom budžete sa cca pohybuje. Máme nejaký plán v zastupiteľstve, teraz skladujeme Ja ti neviem odpovedať. Teraz je uznesenie o schvaľovaní umelej že výstavba a spolufinancovanie. Takže ja teraz ti neviem odpovedať, čo kedy bude. Máme nejaký plán v zastupiteľstve, ktorý je schválený a potom uvidíme, ako či vložíme. Teraz som hovoril aj o tej veci, lebo my potrebujeme stavebné pole na kanalizáciu. Takže možno sa tu stretneme ešte. Ale ja to neviem teraz povedať vážnosti, čo nám povie životné prostredie, čo nám povie SEVAK a právne predpisy. A pre mňa je dôležité konečné stanovisko, aj keď je to kontrolný úrad vás ako poslancov, ale pre mňa je partnerom, aby som predkladal zopakujem to stanovisko, ktoré podľa nej sú v súlade s právnym predpisom. Takže preto to vždy kontrolujeme. Takže v tomto ti neviem povedať. Ja chcem ďakovať, že toto je podľa mňa celkom dôležitý projekt, už dlhodobo to riešime a fakt je tam vlastne to menšie ihrisko a je celoročne využívané od 1.1. do 31.12. a keď to ročne má na to veľké, tak ja si myslím, že ten areál dostane úplne inú funkciu a to treba podporiť. Škoda, že vlastne to, čo na tej vláde bolo povedané, že asi sme všetci, ak vrátane pána primátora sa nadielali, že to vlastne bude ako dotácia na to ihrisko, nebudeme tam musieť dávať svojich 300 000 ďalších, ale keď je to takto, tak aj tak sa to myslím, že nejako vyplatí. A možno, že práve mi odpovedať, že tam priamo na podporu športu pri každej výzve má určite nejaké podmienky. Tie podmienky na verejnosť sú tam takmer vždycky, takže aj teraz sú tam, takže my to vôbec teraz nemusíme schváľovať, lebo to bude automaticky predmetom tej zmluvy, ak budeme úspešní medzi na podporu športu a mestom Byča, to musíme akceptovať, bez toho nám vlastne. My nám ten ich zmluv dáť, že ak tam bude minimálne 20 hodín za týždeň alebo za mesiac, že neviem, koľko tam presne, tak musíme proste splniť. Ja som sa to celkom v tomto projekte, to je všetko. Určite, oni to majú príkazom v tej výzve, to majú také, akože pre verejnosť, tak môžem tam povedať, že tam bude. Dobre. Ja som sa chcel vlastne na to pýtať aj na tú vyťaženosť. My vlastne teraz tie malé ihriska vôbec neprenajímame ani nikdy, tam v podstate máme asi 100% vyťaženosť našich. My máme toľko mládežnických vecí a dobre, prídu tam si aj chalani zahrať chvíľočku, to neriešime, to už je počasie, kedy majú všetko. Tak hovorím, pri vyťaženosti nielen tréningu, ale aj zápasov. My máme 6, 7, 8, 9, 10, to 2 dievčatské týmy, 2 dievčatské týmy. Teraz začali dievčatá. Tiež som motal či na hlavné, či na pomocná, ale dobre bolo dobré počasie. Takže z tohoto pohľadu ešte raz hovorím, na umelej tráve môžete mať od 1.1. do 31.12. A splňa ihrisko na druhú ligu, aj z hľadiska teda perspektívy, čo sa týka veľkosti a rozmeru. Možno faktickú poznámku. O tom zasadení tých projektov minulé tiež na zastupiteľstve bolo povedané, že nám zásady tie veci, čo som sa dopýtovala, nám neboli zaslané, tak ak by ste nezapomínali na druhýkrát. Takže ukončujem diskusiu k tomuto bodu číslo 2. Prečítal som uznesenie číslo 31. Neboli žiadne pozmeňujúce návrhy, takže budeme hlasovať, kto je za uznesenie číslo 31. Takže jednomyselne, nebudem sa teda pýtať na to, čo držal bolo proti. Takže konštatujem, že uznesenie číslo 31 a dneské zastupiteľstvo schválilo.
Ideme k bodu číslo 3, návrh zmeny rozpočtu mesta Byča rozpočtovým opatrením číslo 2 z 17.3.2026. To je uznesenie číslo 32. Mestské zastupiteľstvo schváluje zmeny programu rozpočtu mesta Byča rozpočtovým opatrením číslo 2 z roku 2026 zmysel paragrafu 14 odsek 2 písmeno A až C zákona číslo 583 z roku 2004 výdavky rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a zmeny a doplnení niektorých zákonov 17.3.2026 podľa predloženej tabulky. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Je tu aj pán vedúci. Pokiaľ nikto, ukončuje túto možnosť, poprosím, budeme hlasovať o uznesení číslo 32, tak ako som ho prečítal, kto je za. Opäť jednomyselne, takže konštatujem, že uznesenie číslo 32 mestské zastupiteľstvo schválilo. Ideme k bodu číslo 4, návrh uznesenia pre zabezpečenie kontinuity komunitného plánovania pre skončení platnosti komunitného plánu sociálnych služieb mesta Byča na roky 2018 a 2025. Je to uznesenie číslo 33. Mestské zastupiteľstvo poprvé berie na vedomie informáciu, že platnosť komunitného plánu sociálnych služieb mesta Byča na roky 2018 až 2025 uplynula dňom 31.12.2025. Po druhé schváluje za prvé rámec zabezpečenia sociálnych služieb pre mesta Byča v roku 2026 ako prechodný dokument na obdobie od 1.1.26 do schválenia aktualizácie komunitného plánu sociálnych služieb mesta Byča na obdobie roku 2025 až 2030. Dínska 3 berie na vedomie. Finančný rámec komunitného plánu sociálnych služieb bude doplnený po upresnení pravidiel reformy financovania sociálnych služieb s účinnosťou od 1.7.2026. Po štvrté odporúča vypracovanie aktualizácie komunitného plánu sociálnych služieb mesta Byča na roky 2025 až 2030. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pokiaľ sa nikto neprihlásil, ukončujem túto možnosť. Takže budeme hlasovať o uznesení číslo 33 tak, ako som ho prečítal. Kto je za? Čiže opäť jednomyselne, tak konštatujem, že uznesenie číslo 33 mestské zastupiteľstvo schválilo. Dobre. Takže tak, ako sme sa bavili, prvé 4 body máme za sebou, 5 sme nedoplnili. Poprosím poslať plno veci, ktoré sa týkajú ihriska. Marika, ty máš to, čo tam poslanec Weber. Preposlať a posílame list na životné prostredie a na seba. Mohol by som potom poprosiť ešte, keď nám vyjde tá pán Tereková drát, teda ten, že sme mali asi v tom predmene rozpočtu, keďže nám to bolo zaslané ako materiál, predpokladám. Takže by sme potom ten projekt, keď už bude hotový aj ten videli. Takže ho ideme objednávať potom. Dobre, Pani poslankyne, pani poslanci, kolegovia,